Je to veková kategória typu, že ešte je akože v pohode? Do 40. Dokedy? Do 40. Dokedy je v pohode? Áno, 39,5. Dokedy to je v pohode? Zuzi, to bola bavíme sa o veku. Podľa toho na čo, hej? Lebo to nemôžete takto. Muži nie. Nestarnú, muži meknú, to vieme. Ale... Nie. Ale či si to myslela takto? Zuzi, daj ešte jednu takúto otázku a tajný ho zodíde. Vrátil som ho práve späť. A čo sme sa dozvedeli teda, aké je veškové kategórie? Nič sme sa nedozvedeli, je to ale presne sme to isté, ako či si s ním tykáš. Jasné, je to jedno. V pohode myslené také, že není ti ho ešte ľúto. Akože. Ale nie, nie. Nie, nie, samozrejme. Poďte späť, nie, naozaj nie, nie. Viete čo, prepáčte, ale to sa väčšinou deje, keď tu máme českých umelcov a nie sme si úplne istí tak tu, akože sa snažíme trošku natiahnuť čas, pretože samozrejme neviem úplne presne, čo sa mám spýtať. Či v minulosti bol viac herec než moderátor? A to nám pomôže k čomu? To nám pomôže, no, pozor, že by to mohol byť Jan Kraus. Ty vole, tak ten je dosť v pohode. Je. Po všetkých stránkach. Ale veď my sme boli spolu u ňo, Zuzi. Ty vole, fakt. Aj s Myškom, aj s Ľudskou Bílou. No tak moment. No. To bolo za party. Je to teda pán moderátor, ktorý má aj pani partnerku, herečku? Nie, nie, počkaj, moderátor má spevá. Vraciame sa do hry. V tomto prípade asi vieme, že Jan Kraus to nebude. Mm-hmm. Lebo jeho manželka je herečka. Ivanka je herečka. Takže vydávame ho aj na obrazovkách TV Joj. Čas od času? Skôr nie. Dajme druhá tomu, že hovoríme o takej zrelej vekovej kategórii. Zrelej, veľmi v pohode. Vidíš, to sa ujme. Ujme sa. Má vlastný program v niektorej z českých televízií? Má. Karel Šíp? Mohol by to byť pán Karel Šíp? Nie. No a keby lovíme to bol... ďalej, Marian. Tak mohol by to byť... pomôžte mi niekto? No a Leoš Mareš to nemôže byť? Leoš Mareš by to mohol byť, keby to bol. A pozor, už sme si definovali tú pohodu. Áno. Vekovú kategóriu. Leoš Mareš je výrazne pod. Mladší. Tak mohol by to byť ešte... Že počkaj. Že počkaj. Počkaj, zajac. No počkaj. A že či náhodou sa ten program nevenoval dlhé roky, že filmovej tvorbe? A nevenoval sa váš program, v ktorý máte v českej televízii, filmovej tvorbe? Aj takýto program. A náhodou jeho brat, že či náhodou nežil, neviem, či ešte žije vo Švajčiarsku. Pán Rosák. Toto som napríklad netušil, ale je to tak. Je sa stretli. Pán Rosák. Aj sa podobajú. Je to Jan Rosák. To myslíš vážne? To je najväčší simpoš na svete. On je brutálny, on je v takej pohode ešte viac jak Kraus. Veľmi dobrá pohoda. On je veľmi v pohode. Ja som ho naživo ešte nikdy nevidel. Ja som ešte nikdy naživo nevidel a potom sa teším. Nedaj dole škrapošku, ani ho neuvidíš. Marian. Dámy a páni, Jan Rosák. Jan Rosák. Jan Rosák. Veľmi v pohode. Díky za toho sympaťáka, ešte väčšieho než Kraus. No. Tomu řeknu hned, jak ho potkám. Ano. A dokonca nie je nám vás ľúto, takže to je takisto odpoveď na Zuzkinu otázku. Jan Rosák, sex symbol 90. rokov. A kruci. No, toto sa písalo na Slovensku a bolo to všeobecne jasné a známe. Stačilo sa pozrieť na rýsok. Proč sa to nedostalo až do Čech, že som sex symbol? Vy ste o tom nikdy nepočuli? No tak trochu, tak ako no, nieco tak... sa doneslo. No, tak, máte ešte stále svoj program? Se starožitnostmi, áno, áno. Ale hezký, no. Ako vnímate vy starožitnosti? Čo to znamená, že zo starožitnosti? No, tak sem tam někdo něco přinese, takovou nějakou hezkou věc. A hlavně přináší příběh. A ty příběhy jsou pro mě to co se mi na tom líbí. A máte to ráda i v životě, starožitnost? Či ani ne? Moc ani ne. Já mám rád spíš něco mladýho. Tak to si s Vládkom budete rozumět. I když přibrzduju už samozřejmě, jak už bylo řečeno, ta kategorie už... Jak jsem to řekla? Čistě věková kategorie. Ano, je to taková ta kategorie, kdy už ten vlak mého života jede tak pomalu, aby motýly volně mohly vlétat a zase vylétat. Krásné. No,
musím povedať, že stále naozaj, že v veľmi pohode, veľmi svieži a vy veľa športujete, to je o vás všeobecne známe. Ešte stále? Ešte stále sportuju, i když už ne fotbal s amforou, protože tam jsem zjistil, že už bych byl ale opravdu za statistu, protože je mi 72 let a proti nám nastupuje stará garda. Ano, prosím. Stará garda, která před loni přestala hrát, čili jen 35 let a už se mě zeptají, stařečku, můžu tě obejít? Takže jsem s tím už skončil, ale jinak sportu samozřejmě tenis pořád a tak. Ale to, co mě zaujalo, že vy většinu času nejste v Prahe, ale tam někde tak na také chaloupce vašej, kterou jste zrekonstruovali a vy tam máte aj svůj pivovar? Hospodu, hospodu. Ale možná, že bude pivovar. Vy máte nějaký zprávy, koukám. Možná, že bude i pivovar, no. Tak není to chaloupka, je to normálně rodinný dům, ale to by moje žena vám dala teda, no. No to... Stará se o tu chaloupku, tak jako. Ale máme tam opravdu jako hospodu. Hospodu u Káji Maříka, což je taková klasická postava toho kraje tam. To se věc... Vy staráte asi viac. Áno, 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 áno. Ja vám to rovno řeknu, ja som sa bál, aby ste mne vôbec poznali. Ale dneska. Prosím vás. Po tých letech, ale víte, co mne ubezpečilo, že by to nemuselo byť tak špatný? Nedávno, možná ani ne půl roku, jsem byl v Bratislavě s takovou partičkou a seděli jsme na korze. A seděli jsme v jedné kavárně venku a jak tak procházeli lidi kolem, tak šli takový dva dvoumetrový potetovaní obři. Když člověk takový lidi vidí, trošičku se lekne, možná v něm hrkne. A on se zastavil, jak mě přešel, tak já s dovolením to takhle předvedu, tak mě takhle přešel, otočil se, podíval se asi tak z půl metru do mýho obličeje a řekl, ty vole rosák, no mama zomrie. Mama tak to jsem se trochu vyděsil, ale pak v zápětí už ne. Ale double pointa tohohle příběhu je, že mi ukázal občanský průkaz. A víte, jak se jmenuje? Rosa. Juraj Jánošík. Ty sám bohu. To vážně? Takže žije pořád. Ano, žije pořád. Ale to je tam chleba a sol. Tak nebude to legenda. Vy ste ešte dosť v pohode. Ale teda naozaj v ťažkej pohode. A si myslím, že kedykoľvek prídete, tak vždy budete veľmi vítaní, veľmi známi a takýmto potleskom vás budeme vítať. Jan Rosa. Ďakujeme veľmi pekne, ešte si na sekundu sadnite k nám. České moderátorské ESO. Díky. A vám veľmi pekne ďakujeme, lebo takíto hostia bývajú obyčajne na konci Kognita, tak toto je naozaj už jeho definitívny koniec, ale budeme sa tešiť opäť na stretnutie v časti ďalšej. Všetko dobre, krásny večer. A teraz nám Miško ukáže svoju spodnú bielizeň. Tak a postupne. Vieš, veľmi dobre, že mám to, čo ty už vyhadzuješ, tak ja potom si beriem. Použité. A to, ja chcem poprosiť, či by si mi nevrátil tie predposledné, lebo mi doma chýbajú. Tie Monday? Monday. Monday my nemáme Tuesday. S Marianom, že Monday, Tuesday a toto my máme jar, leto, jesen, zima. Alebo potom už 2019. Len ročníky. Zbohatlík nemenovaný sedí s deťmi na rozprávke. Snehulienka 7 trpaslíkov. A deti, no čo? Oci, páči sa ti? Ja neviem. Tu som videl aj väčších trpaslíkov.